Títo chlapi videli skazu medzi prvými, slova hľadajú len veľmi ťažko. Naozaj, hrúza hotová. Koniec sveta. Ešte nikdy som nevidel tak veľkú lavínu. Nad jej rozmermi krútia hlavami aj ľudia, ktorí sú s horami zrastení. Je to na naše pomery až nepredstaviteľné. Otrh lavíny je približne 2 km dlhý a 300 metrov široký. Pod masami snehu končia 70-ročné stromy, sú dolámané a trčia z nich len vrcholce. Veľká katastrofa v tejto doline. To všetko zmenilo. Na žiarskej chate živel vyvalil dvere a sneh sa zastavil až vo vnútri. Miroslav Matejka chcel už chatárčenie zavesiť na klinec, no teraz ráta škody. Ako to bolo tak vykrojiť? Je to možné? To je sila. To nechápeš. Tlaková vlna zničila trafostanicu, no a podobne je na tom aj susedná chata. Je porušená statika, otrhnutá časť strechy. Zvavený komín, no a samozrejme sneh cez okná sa dostal. Horskí záchranári sú presvedčení, že Žiarsku dolinu v posledných dňoch počasie poriadne skúšalo. Spadlo niekoľko lavín, asi 7 alebo 8. Dolina bola uzavretá a aj chata bola vyprázdnená, takže dúfame, že nikto tu nebude.